Takže ahoj, tu zase ja Vicky. Viem, už dlho nevyšlo žiadne video. Dôvod je taký, že začala škola, nový školský rok a začali sme sa učiť. A proste nestíham, ale dneska som si pre vás našla čas a natočila som toto video. Tak dúfam, že si ho užijete. Je s močatkom a so šlejchmi. Príjemnú zábavu. Ach, som prejedený. Už nič nechcem. Povedal tu niekto, že nechce trávu? Áno, ja. Chceš ju? Áno, ďakujem. Ňam, je fajná. Kedy dostaneš ďalšie? Asi večer. Aha, tak prídem. Dobre. Tak čau. Ahoj, ja sa zatiaľ oblížem. Fajn, čau. Ahoj. Esprit, poď. No tak rýchle, nestihneme to. Tam je obok, pomoc! Ahoj, môžem si ťa pohľadkať? Tak fajn, ale raz. Dobre. Jaký si hebký. To štekli. Jaký si hebunky. To štekli, nechaj ma. No dobre. Uhni, nemôžem prejsť, pozor, idú mi dostihy. No dovol, čistím sa. Mal by si schudnúť a behať, ako ja. Ani nápad. No tak uhni, budem na poslednom mieste. Čo to robí? Ukáž zuby. Ukáž mi tie zuby. Tak ukáž. Dvihni papulu. Hej, nechaj ma. Ukáž mi tie zuby, prosím. To bolí dosť. Idem preč. Ahoj, nemám si na čím vyskúšať moje skoky. Môžem ťa preskočiť? Radšej nie, nechcem mať zlomený chrbát. Prosím, nie. No tak, neboj sa. To zvládneš, to ani nebude boleť, ja som dobrý skokan. Tak fajn, nemôžem sa pozerať. Vydrž, už idem. 3, 2, 1. Upi, vidíš, že to nebolo nič. Môžeme ešte raz? Tak, fajn, posledný krát. Dobre. Počkaj, nehýb sa. Hop. Tak. Skoro som spadol. Tak čau, musím ísť ďalej. Ahoj. Mám to za sebou. Takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like, odber, koment. Ja sa s vami lúčim a ďakujeme za 95 odberov. A čau.